Io mi sono detto che la macchina c'è ancora una sera, ma lì finisce ancora. Ciao, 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 Yeah.
13. bude vlastne slávnosť, neoficiálne otvorenie. Ja pekne a ešte raz prajem príjemný deň. Pomaličky nastupujú, poprosím aj ostatných, že to môžeme začať. Ďakujem. Srdečne na podujatí na tom Blanská Podkova, ktoré sa koná pod zaštitou mesta Spišská Bela.
a spolku výhodníkov koníne. Prostredníctvom týchto pretekov vám chceme priblížiť prácu furmanov, furmanstvo vôbec, ktoré bolo v minulosti charakterizované pre náš region, charakteristické pre náš region. Furmani so záprahmi volov, neskôr koní, prevážali na dlhé vzdialenosti akékoľvek náklady a tovary, predovšetkým drevo. Bez pomoci ťažných koní by bola táto práca takmer nemysliteľná. Preto majú furmanské preteky na Slovensku už vianočnú tradíciu. Dnes pevné pravidlá, svoj časopis a vlastnú asociáciu furmanov Slovenska, ktorá vznikla asi v Polomke. Asociácia si dala za cieľ prezentovať furmanskú drinu, ukázať kone aj inak ako iba pri jazdení a zároveň pobaviť divákov a ostatných hostí. Obdivujeme teda spoločne rýchlosť, obratnosť, poslušnosť, okamžité reakcie koní na hlas furmana, ale aj krásu týchto mocných zvierat a šikovnosť furmanov. Ja vás chcem nielen vás ešte raz privítať a takisto aj pánov furmanov, ktorí prišli tam ďaleka, aby sa do vlastne tejto badalskej podkoby účastnili. Ja nebudem zbytočne preťahovať tieto príhovory, lebo oficiálny večer ešte bude polovi 13. kde prídu sponzori, pán primátor to slávnostne otvorí. Ale poďme takou malou promenádou ani rozhovory. Predstavme si dneska jednotlivých súťažiacich. Takže s číslom 1. Prajeme super, už sme naučili z minulého roku. Ďakujem. Popozrite sa svojho favorita, ktorého budete fandiť. Samozrejme nie za pomoci mňa, ale samozrejme vás, samotný. Takže Šarko Šarka a Jan Staroháčin z Lendaku. Štartovate číslo dvojku má Majerčák s Valkom, kon Jerguš a Gaštan takisto z Lendaku. Pán Majerčák a pán Valek s koničkom Jerguš a Gaštan. Lendak. Po číslom 3 štartuje Janko Čopiak s Pejkom a s Kalinou z Jakubán. Jani, ahoj! Poradové číslo 4, alebo po štartovým číslom 4 štartuje pán Kurpaš Marian s Gitou, s Imkou zo Štvole. Samozrejme zatleskajme a ideme ďalej. Peťku má Jožko Dziak s koníkmi, Danka a Zita s kobylkami z Podolinca. Poradové číslo 6. Petrenka Jaro s kobylkami Kaťa a Jula z Vikartoviec. Vita Jaro. Samozrejme, nebojte sa, rozhovorí vás neminú, všetci sa furmani hábia nejaký interview alebo nejakých rozhovorov, ale ja vás príbehu dňa ešte vyspovedám. Nebojte sa, ja vám nemám pokoja. Sedmičku. Stano Dvořčák, Kubo Mišo, ktorý si? Takisto dneska riadol na kruci kanadonami do víťazstvo. No a samozrejme to najlepšie na záver, minuloročný víťaz po číslom 8, Peťo Chobor s Cigánom a Zdežom z Pavlovec. Peťo, ahoj. A samozrejme ešte nám tu prichádza predstavovať Janko Najpaver, náš domáci, Jano nás nesklamal. Minulý rok sa trošku zlakol tých silových disciplín, kde sme to pripravili trošku ľahšie, takže Janko Najpaver. Takisto súťaží domáci ze predekár. Sme veľmi radi, že ste zvládli takéto silné konkurencie. To je ono, Jani. Ďakujem veľmi pekne. Takže vás... Toto môže aj Jano. To sa asi ľahšie bolo. Ja, také. Ja,
No, musia nasuwać, presji, jak wejdę. Thank you.
Komunista, viejo. Thank you.